Minulý rok v decembri, konkrétne 9.12. a 14.12. sme na dvoch tlačových konferenciách za účasti zamestnancov, ktorí pracovali na diaľniciach v okolí Žiliny, ale aj v okolí Kremnice, ukázali, že títo ľudia napriek tomu, že odvádzali dobrú prácu pre firmy ako Skanska alebo Eurovia, CS, niekedy robili až 300 hodín mesačne, nedostali zaplatené, dostávali len nejaké zálohy, boli kešovaní, pracovné zmluvy nevideli a takýmto spôsobom sa na nás obrátili, aby sme im pomohli. My sme neváhali a zistili sme, že tento problém sa dotýka mnohých občanov Slovenskej republiky. Mnohých ľudí, ktorí za svoju prácu nedostanú zaslúženú mzdu. Len pripomeniem, že aj katechizmus katolíckej cirkvi hovorí, že toto je tzv. Do neba volajúci hriech. Nevyplatiť mzdu robotníkovi. Čiže je to veľký problém, ktorý tu na Slovensku máme. Následne aj po našej intervencii, konkrétne pán z Kysuckého Nového Mesta, ktorý sa vyváža po regióne na Ferrari, jeho manželka na Mercedese a ktorý bol zodpovedný práve za zadržiavanie peňazí týmto ľuďom. Po našej intervencii títo ľudia dostali zaplatené. Títo ľudia mali pekné Vianoce, mohli kúpiť darčeky svojim deťom. Dokonca jeden pán bol na tom až tak zlé, že mal skončiť na ulici. A potom dostal nejaké tie prostriedky a mohli tí ľudia ďalej fungovať. Ale zistili sme, že v našej legislatíve ani nepoznáme trestný čin nelegálneho zamestnávania u občanov Slovenskej republiky. A tento fakt nás prinútil, alebo na základe tohto faktu sme začali reagovať a predkladáme teda nový návrh zákona, ktorý túto problematiku rieši. Hlavným cieľom návrhu zákona je zavedenie trestnoprávnej zodpovednosti voči tomu zamestnávateľovi, ktorý využíva prácu ľudí bez založenia pracovnoprávneho vzťahu, a to rozšírením základnej skutkovej podstaty trestného činu neoprávneného zamestnávania. Zmyslom trestného zákona je nie len dávať tresty, ale pôsobiť aj preventívne voči tým, ktorí čo i len uvažujú nad páchaním trestného činu. Ambíciou tohto návrhu zákona je výrazné posilnenie už existujúcich opatrení na odvrátenie snách o nelegálne zamestnávanie. Lebo máme orgány štátnej správy, napríklad Inšpektorát práce, ktorý môže udeľovať pokuty. Ale trestný zákon pozná trestný čin nelegálneho zamestnávania iba u cudzích štátnych príslušníkov. To znamená, keď niekto zamestnáva Rumunov alebo Ukrajincov, áno, môže sa na neho pozrieť, ako že pácha trestný čin. Ale to, že desiatky, stovky, a dovolím si povedať, že až tisíce ľudí na Slovensku nemajú základné sociálne zabezpečenie, nemajú právo na matersku, nešetria si na dôchodok. A konkrétne tí ľudia, ktorí tu boli v decembri, ani nevideli žiadne pracovné zmluvy a boli len kešovaní nejakými neznámymi predákmi, tak tento návrh zákona má byť práve na ochranu týchto ľudí. Inšpekcia práce vedie tzv. Centrálny verejne prístupný zoznam fyzických a právnických osôb, ktorí porušili zákon o nelegálnom zamestnávaní. Takže nechceme byť zase na druhej strane ani príliš prísni na podnikateľov alebo na zamestnávateľov, aby sa nebáli, že teraz ich chceme za nejaký drobný priestupok posielať do basy. Práve naopak, tento návrh zákona, tento trestný čin nelegálneho zamestnávania bude len u tých právnických osôb, ktoré opakovane v priebehu posledných 2 rokoch sa dopustili nelegálneho zamestnávania ľudí. Takže tak sumarizačne možno poviem, tento náš návrh zákona má pôsobiť preventívne, aby rôzni konatelia firiem, aby štát ako taký, národná diaľničná spoločnosť,
a rôzni zamestnávateľia, ktorí robia veľké verejné stavby, si uvedomili, že je potrebné riadne sa postarať o svojich zamestnancov. Aby tí poslední, ktorí ukladajú ten materiál na tej diaľnici, ktorí betónujú, ktorí šalujú, ktorí vykonávajú naozaj, či už v takomto počasí, ako je teraz, za dažďa, zámrazu, stovky hodín tam majú odrobené, aby títo ľudia boli reálne chránení. Samozrejme, tento návrh zákona bude mať aj pozitívny vplyv na čestných podnikateľov, zamestnávateľov, ktorí riadne platia odvody, sociálne poistenie za svojich zamestnancov. Čiže inými slovami dôjde aj k nejakej náprave trhu ako takého. O týchto veciach by vám teraz povedal aj kolega Heger, že aký to bude mať vplyv celkovo na podnikateľské prostredie. Ďakujem pekne, milé dámy, vážení páni. Dovoľte mi, aby som nadviazal na kolegu Janka Maroša. Ilegálna práca deformuje podnikateľské prostredie, ktoré u nás už aj vďaka mnohým zásahom vlády je teda značne deformované. Firmy, ktoré na Slovensku poctivo podnikajú, sú v konkurenčnej nevýhode práve voči podvodníkom, ako sme aj počuli, ktorí sa vyhýbajú dodržiavaniu zákonov. Žiaľ, takéto prípady, ako spomenul kolega Maroš, nájdeme aj v prípade zamestnávateľov, ktorí volia čierne, nelegálne zamestnávanie, čiže zamestnávajú bez zmluvy. Ako spomenul kolega, minulý rok sme boli svedkami práve takéhoto prípadu, alebo takýchto prípadov, ako sa takéto zneužívanie zamestnancov dialo i pri výstavbe diaľnic, ktoré sú hradené zo štátnych zdrojov. Práve v týchto prípadoch vidíme, ako veľké firmy dokážu držať v šachu malé firmy a zamestnancov. A žiaľ teda vo viacerých prípadoch si zabezpečiť i krytie zo strany štátnych organizácií. I z tohto dôvodu môžeme hovoriť o takomto ilegálnom zamestnávaní ako o rakovine, ktorej bežný poctivý podnikateľ nevie, nedokáže konkurovať. Preto ju treba vyhubiť a to je aj ambícia nášho návrhu. Čiže pri ilegálnom zamestnávaní sa hlavne jedná o nedôstojné zaobchádzanie s človekom. Toto je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, že tá rovina, jednak je tu ekonomická rovina, ale je tu práve aj tá ľudská rovina. A tá je, že v tom nedôstojnom, ako to aj Janko Maroš povedal na začiatku s tým príkladom katechizmu, že sa jedná o nedôstojné zaobchádzanie s človekom, lebo mu zamestnávateľ, ktorý ho zamestnáva bez zmluvy, zo zmluvy mu vyplývajú určité nároky, na ktoré má práva vyplývajúce zo zmluvy, ale tým, že on je zamestnaný bez zmluvy, tak sú mu tieto práva odoprené, drží ho v šachu ako otroka a takýto zamestnanec sa žiaľ nemá ako brániť. Za chvíľočku vám ukážem aj názorne. Práve tento zákon ukazuje zdvihnutý prst ľuďom, ktorí vedome, to je to dôležité, vedome deformujú trh práce i podnikateľské prostredie. Ak by totiž všetci zamestnanci boli riadne zamestnaní, teda so zmluvami, malo by to i vplyv na rast reálnej mzdy. Ako? Tá je teraz práve vytváraním nečestnej konkurenčnej výhody, lebo tým, že niekto zamestná bez zmluvy, tak má konkurenčnú výhodu v tom, že zamestnávateľ, ktorý takto načierno zamestná, neplatí odvody, čo je u nás výrazná položka. A tým okráda ako samotného zamestnanca, ako to hovoril aj kolega Maroš, tak i štát. Znižuje si takto náklady a tým pádom je schopný ponúknuť i nižšiu cenu zákazky. Ale práve na úkor svojich načierno zamestnaných zamestnancov. A týmto deformuje to podnikateľské prostredie i vývoj miest na Slovensku. Zamestnávateľ totiž žije takto na úkor zamestnancových odvodov a dane, ktoré patria štátu. Totižto na Slovensku je výška odvodov 48,6%, ktorú platí spolu zamestnanec aj zamestnávateľ. Taktiež každý zamestnanec platí 19% daň. Tieto dve položky patria štátu. V prípade čiernej práce sa do štátnej kasy nedostávajú. A čo horšie, táto čiastka, čistá mzda, keďže nemáte zmluvu, vám nie je garantovaná. Čiže zamestnanec dokonca nielenže štát je okradnutý o túto čiastku, ešte k tomu zamestnanec nemá garantované, že dostane svoje peniaze, ktoré si zaslúži za svoju prácu. Ak by tieto peniaze tiekli do štátneho rozpočtu, malo by to automaticky pozitívny vplyv aj na rozpočet, keďže tieto sumy sú práve sumy, ktoré navyšujú sumu odvodov a daní, ktoré štát potrebuje vyberá práve na to, aby zabezpečil chod štátu.
A taktiež, keď sa pozrieme na pomer počtu kontrolovaných subjektov, čiže zamestnávateľov, a nelegálne zamestnávajúcich subjektov, dáme to do pomeru, tak vidíme, že za posledné roky to má rastúcu tendenciu. Poviem vám ako. V roku 2012 to bolo 3,6 % nelegálne zamestnávajúcich subjektov, v roku 2015 už dvojnásobok 7,4 %. Takže z tohto vidíme práve tú opodstatnenosť aj toho načasovania, aj dôvodu nášho návrhu. Na záver mi už len dovolte povedať, že na Slovensku potrebujeme budovať zdravé podnikateľské prostredie. Také však musí stať na hodnotách čestnosti, spravodlivosti, férovosti a hlavne dodržiavania zákonov. Preto potrebujeme postihovať každého, kto sa snaží tieto hodnoty na trhu obchádzať, aby sme podnikateľské prostredie od takýchto podvodníkov vyčistili. A to je ambícia nášho návrhu. Ďakujeme, nech sa páči priestor na vaše otázky. Môžem, Oravová teatri. V tom návrhu sa píše, že ten trestný čin by bol postihnutý 2 rokmi. Ako ste vlastne dospeli, prečo práve 2 roky? Takže to je moja základná otázka. Pokiaľ ide o tie 2 roky, neviem, či správne, lebo tie 2 roky sú spomínané v dôvodovej správe v súvislosti práve s tým, že hľadíme na nejakého podnikateľa, ktorý zamestnáva, že či za posledné 2 roky je vedený v tej evidencii tých nelegálne zamestnávajúcich podnikateľov. Takže takto je to chápané, že pokiaľ v priebehu 2 rokov mal napríklad pokutu od inšpektorátu práce, že mal čiernych zamestnancov, tak práve na toho sa vzťahuje tento náš návrh zákona. Dobre, ale otázka znela, prečo 2 roky? Prečo nie 3 roky alebo 1 rok? Prečo práve 2 roky? Netreba za tým hľadať nejakú špecifikáciu. Celé je to napojené na tej existujúci systém. Čiže tento návrh hovorí o tom, že ponechávame všetko, čo je v súčasnosti platné okolo nelegálneho zamestnávania. My sa napájame a rozširujeme ako keby tie preventívno-represívne nástroje. Takže zrejme tie 2 roky sú už v súčasnosti, že tak dlho eviduje tieto firmy Inšpektorát práce. Dobrý deň, Vlado Maťo, Slovenský rozhlas. Ja by som sa chcel spýtať, aký trest by hrozil v prípade teda porušenia toho zákona? Samozrejme, že nemôžeme to takto povedať, lebo to naozaj závisí od konkrétneho prípadu a od konkrétneho súdu, ktorý sa bude pozerať. Lebo je iné, keď zamestnávame jedného pracovníka a opakovanie jedného pracovníka, iné, keď napríklad kontrola zistí počas tých 2 rokov, že tam išlo o desiatky alebo stovky zamestnancov. A to už bude naozaj na sudcovi, že aký trest odňatia slobody potom udelí. Ale teda išlo by o trest odňatia slobody, nie o napríklad finančný trest. A prípadne máte nejaký interval, nejaký rozsah, o aký trest by sa mohol jednať? Nechávame to na rozhodnutí súdu, ale samozrejme pôjde o nejaké tresty v tej nižšej sadzbe. Ja už by som len k tomu dodal, že práve ten samotný prvok toho, že sa to stáva trestný čin, by mal byť dostatočným, jak som hovoril, zdvihnutým prstom, čiže represívnym prvkom, aby to zamestnávateľov, ktorí by chceli načierno zamestnávať, odradilo. Lebo už keď siahnete niekomu na slobodu, tak si myslím, že to je dosť veľký zdvihnutý prst. Ešte možno taký aktualizačný moment, že po tom našom zverejnení tejto témy, tej čiernej práce, sa na nás obracali aj ďalší ľudia so svojimi príbehmi a s tým, ako im neboli vyplatené peniaze. Kladiem otázku aj ministrovi Richterovi, aj premiérovi Slovenskej republiky, čo od toho decembra do dnešného dňa urobili, aby sme týmto posledným ľuďom, ktorí tvoria hodnoty na Slovensku, pomohli. Podľa mojich informácií veľa sa toho neudialo, takmer nič. A dokonca aj trestné konania, ktoré bežali napríklad v Čadci, boli údajne prevelené do Českej republiky. Takže vyzývame vládu Slovenskej republiky, aby sa skutočne začala zaoberať tými, ktorí sú odkázaní na pomoc štátu, a veríme, že celá vládna koalícia tento návrh podporí. Ďakujeme za pozornosť.